Shout it out, put up your hands high. Locked and loaded, ready to fight. Bad vibes, we tell them bye-bye. Follow me right now. Jump. Get on now, jump up and twist. Bad girls, we do it like this. Jump. So high, no, you can't resist. Follow me right. Become so big and heavy. Čaute, to je Garius a teraz sa vítame pri LoLku. Takže čaute, idem za Dariusa a... A teraz tu máme troch... kamarátov, dvaja idú džunglu. A jeden ide mít. Čaute. Super, ide. Ide mít. Počkej, čo ideme. Mám pomôcť s blue buffom? Radšej yeah. Pomôž jemu, mne nie. Radšej dohovoj Zire, že ide na bot. Ale kde ideš? Ešte neviem, sa rozhodujem, čo pôjdem dať. Ale Zira nie je support, ne? Zira support? Pre boha. Však je. Aha, pozeraj, dvaja sa tam neviete dohodnúť, kto pôjde na mid a tí vrchní idú na mid, preboha. Či ten, tí druhý tým ide na mid. Preboha. Ja tu mám Tristanu. Ale niekto tá... Mám nechať Ziru na mide. Naše týmy nie sú normálne. Solo mid, solo bot, solo top. Ano. Tak to dáme surrender, ja. Tak to v 4. minúte surrender. Musíme dať surrender, aké nie. Poďte sa pomôcť Zira, však pozrite čo má, však ho to nezabijú. Nech to tak Zira, však. Na ktorú? Neviem, ja neviem. Tvojo, čo, noctu, navi, a vy čo? Však vydrž, ja vám dám to od tu. Alex, choď na toto, na mid, pomôcť. Dobre. Okay. Urobte tam Armageddon a bude super. Ideme všetci na mid? Poďte ale do mid, preboha. Aj ty? Nie, ja tu mám Tristanu. Ja mám Rammusta. Idem pomôcť. O, všetci Ahrin, všetci Ahrin. Všetci zabite Ahrin. Nie, dovolte Ahrina chudíca. Vy, poď Ahrin, hej. Čo? Vy, počkaj na mňa. Nie, počkaj na mňa. A prečo, aby si mi ukesol? Ježiš, netrafil som sa. Preto, aby som ti ukesol, hej. Preto, aby ti nezdrhol asi. Ježiš, ja ju ešte dámu vidíš teraz. Ja kašu na vás. Teraz ju gripnem a teraz bude i dole. Ja kašu na ňu. Slabý mne. Nie, nekašlem, pre boha. Ježiš, aj že kašľa na ňu? Nie, kašľa na ňu? Idem, počkaj, ho napojím. To je, odkiaľ sa to vzal? Však ja by som dal teraz aj Xin, čo to, Xina. Kde sú preboha? No dobre, ide. Oplatí sa mi vôbec kúpovať nejakú hitu, alebo niečo také na lifesteal, alebo čo si mám kúpiť na lifesteal? A čo chceš? Zapýtaj... Aha, dobre, niečo. Ja tam nemôžem nič robiť. Myslím, že ja hrám za tady. Like, stýraš za V, nie? Ty si chcel ísť za V. To s kým hráme? Pre boha. Ja by som ho mohol skúsiť dať, ale... Zomrem. Aj. Wunder. Čo Wunder? Jaký Wunder? Pre boha, nie. Musí zomrieť. To prdel, on si dal healitko, oh no. Lebo nečakal som, že na mňa skočí, mal som zareagovať skôr. To mi neber, nechaj mi ho. No je, určite, to je moje, ty no. Viem, ako funguje jungle double, hej? Čiže nikdy viac. Češi dva je jungle, hej, no tak to som zvedavý. To si pozriem, toto musím vidieť. Ale Alex hovoril, že oni piati išli, čo nie to. Hej. Hej, piati. Také video som videl na Facebooku, ale to od replayu. Hej, ale... Kto to videl, tak dajte like. No ja dám dislike.
na ty zvaj, lebo som to nevidel. Ale to hovorím pre divákov, ktorý má Garius. Jasné. A jo, oni dajú dislike, dajte dislike. Ak nemáte radi Kuba Tommyho, dajte tiež like. A ďalej, znovu dajte like. Dobre, tam. Sra na tebe, teraz mám ultinu. To ten Rambo je jaký dárky. Oh. Mi tu prišiel pomoc Simzao. Ramuzovi prišiel pomoc. Ramuz je celkom dobrý, mne sa zdá, že on má takú pasivku, že keď má väčší armor, tak má aj väčší damage. Neviem, nie som si istý. On sa zmenil na ten kolotoč, že ho má náhňa. No, ale to má celkom dobrý kolotoč. Vždycky keď ho dopoužije, hej, dá si ho, skončí mu, tak ho môže zase si ho dať. To má celkom dobré. Si robím lifestyle ako prvý priadmen, lebo som solo, tak... Trošku aj stylovať. Dobre, idem. Trošku pušnúť. Trošku. Ale. Ale. Si toto... Rozmyslím, že idem pomôcť. Tak... Idem pomôcť na mid. Celkom to dávame, nie? Na to je si dva junglery. Prebo Zira si tam len tak dáva a ešte idú proti nej dvaja. Teraz tam príde, nabehnem ja. Choďte tam. Nabehnem tam ja a ty tam rozseknem. Ja tam nabehne Alex a bude double kill. Ja tam nabehnem. Ja tam nabehnem a bude penta kill. Teraz tam nabehne Alex a oni dajú double kill. Akali, choď tam rýchlo. Kde sú? A kde je? Zdravý, zdravý. Prasco. Nemôže. Nikde nemôže strhnúť. A tu je ako to dáte, ešte to sa dva je traja. Kam zmizla? Urob toto ropu. Akali, vyžer. Jeho, jaká vyžierka. Všetci sme si chtel kosnúť. Aj jungler sa musí nachytiť, no. Nemusí. Ale keď to... Jungler je súk. Jungle je sup. No ale sup tiež ale keď povieš, že jungle je sup, no tak to nemusí byť ani urážka, lebo vieš, sup ožiera deti v Afrike. To je demon? Vieš, sup ožiera deti v Afrike. On tu poti. Je nič zlom, ej. On tu poti. Tak to pozera nejaký akúčar. Prečo on tu... pletie deti za chvíľu. Lebo ich vyhadzujú na vonku, keď sú majú takú chorobu a ich potom ožerajú súpy, keď... To je demon? Čo je? To je random, kde to povie. Dobre, je to. On si stále neuvedomil, že tu sa natáča video. Vieš čo, ja poviem úplne randomne, pôjdem na attack power. Nie, ability power. Ďakujem. Ježišmaria. Ježiš, to tá Zira, ona je unormálna. No, čorky ho teraz. A ja na uca nemôžem. Pre Boha, ja vás tu ťahám. Prestaňte. Ja mám 1-1. A 36 miliónov. 36? Ty kokos, to som tam dobré. No lebo, ale ja som solo, tak... Okej, však aj ja som solo a... Ešte trošku pomáhal, ale nie. Nejak to nes... Tento viem. Vlastne zvládam to tu úplne. Takže Tristana, on si tu hodí jump. Poď. Ale nie, jeden check, kamarád, on dve hrať za človek. Jeden človek vie hrať za človek, hej. Jezi... Preboha, pozrite čo má... Tristana. Nie. Aha. Ježiš. To je panna. A čo ty vieš? Možno to pôjde ako ja teraz pôjdem na ability power.
Možná ne, takže pôjde na tanka. Ježiš, ne, ja som urobil ako debil. Na Alexa, ty znáš. Ja som sa zabudol pozrieť, že dopredu, že až kde je, až Tureta. Tonight! Tonight! No, ale ďakujem, ináč. Bola nevideli, nie? Ale oni ťa vidia, oni ťa vidia. Ty nevidíš. Jakže ja keď, ja je vlastne to... Milan Nocturna, aha. Vieš, ty to. No Zira je bit. Zira je puse bit. Tak je tá spálne, tá je... Tristan, to je 5, ja som 9. Ja som tu najvyšší, nie, nie, nie som. Ja som 7, ja som tu najmenší, no, nie, ale je najmenší. Wow. Neviem, on na milionovku, to ešte malo žandujem. Ale je 5. Mohol som kričnúť, ale nie... Halo, Junk. Nedal som. Ja tak nebojem, Alexa. Deti v Afrike. Deti v Afrike. Deti v Afrike. Ja to ešte nevčím, že deti v Afrike. Lebo si povedal, že je sub a mne to prišlo, keby to nebol support, to znelo, ale ako keby to znelo, že je to proste tak. Ako nie tak, ako tak, ale... Je to... Teraz tu príde... Xin. To je Dementor. Bacha na to kojiť, na čo kľúčiť, čo to je. Nie trošku pomôcť tomuto. Aha. Ježiš, seru na tebe. On som použiť ultimátku. Mis. Dobre, nemám manu, takže potrebujem sup. Supov. Supov, tak ľudia deti vám. To nesem ti jedno za prvý. Ježiš, musí zomrieť. Rýchlo zabite. Dobre, to som chcel zabiť. Ja zabijem Rámusa. Alexová Afrika. Ne, ale ja nechápem. Že supoj ti zabijem, deti v Afrike. Supoj ti zabijem, deti v Afrike. Je taký pičko, jak zabijem deti v Afrike. Syna dajte. Ale ty to sám bol, ne to ten. Budíš krank zabíjať deti v Afrike. Ne, ja to som krank zabíjka. To si predstavuje Alex. Hej. On to už vie proste, on... Toto sa odohráva v jeho hlave. Kašujeme na to. Áno, daj mi nejakú inakšiu tému. Dajte support. Alebo dajte surrender. Niekto pomôžte Zire, lebo to tam ledva zvláda, má 4-4. 4-4. Jedného zabije a jeden... Ďakujem, ale... Ty debil, ty si idiot. Hej, Tristana je na tope? A idem tam. Díky. Ona sa tam pidi, ne? Tristana. Ale si to asi. Tristana 0-5, čiže nice. Good job. Ja si tam gripnem a potom to tam začne. Boha. To si robí srandu. Dobre, sťahujem sa, čaute. Dám tu kvet a čaute. Idem to tam prepušovať, lebo na tope nikto není. Tristana určite a fuck. Tristana, ability power, čo je šibe? Aha, tu je. Ďakujem. Sorry, ale za ho nevyšral si niečo. Ale vyžral som si týtbo. Toto je babetka, mi nevadia, že si si vyžral. Babetky sú super. Ale no to... Seru na tebe. Ty sa vrátiš. Ale Tristana je celá dobrá. Jak vieš za ňu hrať, ty kokosy. Ja som hral proti Tristane, nemohol som niekedy zabiť. No úplne na fide, no. Jaj, si idiot. On si povedal, pomôž mi. Mhm. To som ti pomohol. Ooo, pekne. Daj, už ty si aký pán. Aha, ešte Ahari, super. Čo znamená AC? Boha. Abo počkaj, jak sa píše vlastne, keď takto mi píše do hry? Všetkým? Chceš sa napísať? Darius, nie, do, keď mi takto píše, tak pre môj kamarát do hry, to je re, alebo re, alebo jak? No prdele, mám na ňa skočiť?
Idem ti helpnúť. Ja to risknem. Košťo ma. Ježiš Mária, no tak to dám hneď. To som povedal, preboha, ja som chcel gripnúť. To si dal hneď. Tristanu dáš hneď, on je low, lama úplná. On ide na ability, on ide na ability. Čak podajám, hlaku 6. Ale prečo sa ma bojíš, ak podľa mňa Tristana? Ja to poznám, však vidíš, je ty si 9-ka, ona je 6-ka. Jo, ja som jej odobral. Ty si jej odobral ropou, hej. Odobral život ropou. Ty si aký pán? Jak sa to píše vlastne, toto lomeno R, alebo nejak tak? Neviem, čo chceš napísať. Keď tak to píše, kto nie je v našej hre a je... maspektuje. Ja aj tak to neviem. Neviem, ako sa píše. Raz si mi to hovoril, som... lomeno R, alebo nejak tak, počkaj, skúsim. Lomeno R, daj si skúsim, uvidíme ako... Hej, hej, áno, tak to ide lomeno R, medzera a toto, ale mi to tam dali ho meno. Keď mi to napísam. Wow, no. Ja neviem už. Ksini, ja si dole. By som možno použil ultimátku, ale tam nemal minia, no. Ksini, nedole. Akože na bot. Jožišu. Haha. Nevyšlo. Ani mne to nevyšlo. To je ti. To nevyšlo. Len ti pomôž s Ksinom. Uuu, ty kokos, si som veľmi šťastie. Asi dás. Asi. Šíla, no dobře. Ale tento... Čorky, ten má celkom dobrý, ako myslím... začiatočný damage, celkom dosť vysoký. Ja keby, že čorky. To je prezivka. On kradne. Že takoho... Že to je to raz... tento... tento, ak sa volá... je nejaký, neviem s kým sme to boli, ale bol level... Lebo level 5? Nie, bol level 11 a nevedel dať ani bota. A mal celkom dosť dobré toto. Ale... A volá mi Alex a Tomáš Harak. Ježiš, ide na Tristanu. Ja ti nevolám. Aj nevolá. Taká tajná jaká mama. Hej, ten Ranus mu má. Pekne si Ranus. A neviem ako ho zabil. No, ale to nič. Čorky. Ja to nebudem priznať, prezývať Tomáša. OK, už mám red buff, konečne. Konečne ukradol debil Wundbar. Som. Už sa stalo. Ja ich napadnem tak, dozadu, 13 sekúnd do ultimátky, takže to tam bude masaker. Oh, mne to nevyšlo. S Bohom, Alex, si mrtvý. Teraz si gripnem. A ježíš. On išiel horom, tu nejaká išiel preč. Išiel preč, na horom išiel. V tejto rete. No tam je. No tam nejdem. Však ja to teraz púšťam pre boha, ja na to. Mid musíme, lebo to tam už sere sa. Takže som traja. Ropa, pekne. No to tam už takto idem. Flash. Aaaa. Ja som ešte nehovoril, ktorý značí tam nech. Ale Flash. Ty kozlo, oni vás tam rozmasakrovali. No Flash. Oh. Nieee. Ty si ho nedal. Čože si ho nedal? Kože, on má jednu HP. Ale si tam pôjde, toto Ježi babky killuje. No, ale je to len na tebe. Pod nami. Wow,
Wow, už tam vidím, že jak to supportuje. Ow, oh, sakra. No, no, ještě chod na nich. Idem ti. Chod na nich, ale... Nejistě, jsem normální si myslíš? Či jsem nenormální si myslíš? Jestli. Ano. To už vidím. Je. Yeah. Jdi vás spasitel. Náš spasitel já, ale... Bože, mě seru tyhle bomby, čo mám. Vysrat té bomby. Jedu bomby. No prdele. Preboha, tam sú všetci. Dobre si urobil. Zira. Wow, to je glera, pôjdem niekedy krásne. Nie, to je glera. Komu to končí? To mimo. Wunderowi. Nie muszę dać, no. Chodźmy. O, mam milion, my teraz nie damy. Ne, tam je Tristan, super. No Tristan, hneď som tam, čo mal ona. Pre Boha. No môže strieľať do mňa koľko chce, ani nie je uber. Aha, tam je kto? Čo orky, ty koľko sem dáva? A ide na nich. Nemal som šancu. Akali, super. Ježišmarja, áno, dal som ho! Díky. Jaká radosť. Tak mi to nevyšlo. Čo, chodte na neho, teraz som mu zrušil štít. Ja tam nejdem, čo? Potrebujem niekoho, ktorý mi pomôže pušnúť niečo. Poďte všetci, všetci, všetci dvaja, traja, choďte na topa, pušteme ho. Si mi nemal nič brať, však on je noob. Zrazu gripnem a je po ňom. Boha. Hej, on je dobrý, on to vie hrať. On používa tie bomby na tie preloty cez tú textúru. No. Poďte. No on si neopovaží. Rýchlo to pušnite. Je mŕtva, poďte. Super. Oh fuck. Preboha. Ja som chcel toho Ramusa dať dokončiť, lebo by som mohol ísť na Xina, na všetkých, na čorky ho musíš dať. No vidíš, toto robí čorky, stalo to iba. Čorky, no. Musel len čorka. Kebyže, mám dať už také, že stúpi. Takže, že nie, to je to tak, že si ho dal. Zajavaj ten čorky, robí.
Daj ho, daj ho! Ne! To čo bolo? Oh no, mal si dať ignite. Nie, na boka. Nevadí. Nejdem po druhu máš. Neviem veriť, čo sa mi teraz stalo. Jedem vám tam pomôcť. Alex. Takže si nevadá nevyžral. Idem. Ja viem. Idem tam. Preboha. Nedobehnem ho. Hej, tu poď, tam hlavu. Nedelej žádne chyby. Tu vieš, aký odvážny. Na ďalšiu musí berem do jungle. Alex, ty už nieko jungle. Áno, idem jungle. Nejdeš. Kto napíše prvý jungle, to ten ide. Ale musí to napísať správne. No však jungle. Alebo skratke. A to je jaká? No to ti nepoviem. Nie, skratke nie. No ja aj skratke. Nie na to, nezabijem ju. No to nie ja chceš napísať jungle. Čak ty si sa najelej. Ty sa nám zabije. Ja ho zabijem! Idem, neviem. Čorky, ten mi mohol zabiť. Dobre, super. Dobre, to išlo. Nechápem prečo s... A nie, dobre. Dobre. Rámu sa nedám v živote, Akal je mŕtva. Nepomoc na Xima. Ježiš. Čo? Ne? Rozmýšľam, že či si dám prežiť bolky, aby som mal vyšší dimič. No, rád už ma tak rýchlo, choďte tam. Vy pušuj, Alex, to si ty asi, že? Pušuj. No. Top, hej, okej. Puš. Dobre, ďakujem, Xin ma zachránil. On má takú ultinu, že on to odpalí a Rammus má takú ultinu, že priťahuje. Takže to mi pomohlo. Au. To by aj sami tí boti, či mi oni podľa mňa dali. Zajac. To vidím iba ja, či to je také vystrelné naozaj. Toto, ten kvet po Zire. Je dole, či je postavený? Tak ja ho vidím postavený. Tak potom uvidíš. Hej.
To mám prvý 18. To uvidíme v videu. No to ty si no. Idem vypomôcť. Vy poď za mne, poď oproti. No, pozeraj, ak dávam. A odpúšam sa. Poď sa, hrať na Dariusa. Á, serem na to. Díky. Boha, zase sa mi to stalo. Tak uvidíš na videu. Musím ísť preč, ďakujem. Áááá. 300 nám zabilo a koľko, aké má skore. Musím sa pozrieť. 2-12. Ježiš, bot, ježiš. Mám všetko pušnul. No vidíš, to idem pušnúť bot a tam to bude dobre. Pušujte bot. Ja defnem mid. Idem, idem. Akali, ty mi pomôžeš. Wow, nefarm aj. Nechaj mi tu farmu, ty idem. Nie, nefarm. Tvoja farma. Aj tvoja farma. Ja som si testoval túto farmu. Ešte raz? Či si vytestoval tamto... No, počkaj ticho, nie, nie. Dobre. Pušujte bot, pušujte bot. Dobre, čaká, počkaj, dokým prídu minioni. Ups, som slomil náš cez steny. Poďte na ňu. Dobre, super. A to je im. What the fuck? Bože, ten Ramos má koľko. Čo si robí, že si robí? 3. No, 2 drah, 2 za nich, 2 drah. Čo, aký si dávaj? Čo má vlastne? Keď si dávaj, napíšeme, že veš zabiť Alexa. Rýchlo! Alex, Alexa, portni sa... Ďalšie kolo, idem, Jack! No? Alex, choď back! Idem, počkaj. Rekon mi píše, že ďalšie kolo mám ísť ja jungle, že ty vôbec za jungle nevieš ísť. To mi. Ty vieš? No však, a on mi píše to, že ja som lepší jungler než on. Že ho dali hneď ako prvého jungle. Ty si toto zrovne zrovna to prehrá. A ty vieš, Alex? Tá viem, ale povedal, že viem lepšie. No ne, ale tá René, to ten Nocturne je ťažký na jungle. Rýchlo 2, 1... Tá si mal ísť za dáku inú postavu. Á, GG. Na ďalšej kolo nikto radšej nech nie ide jungle. Ja idem. Ja už nejdem do všetko. Mám si ísť do nás. Keď Alex pôjde na ďalšiu hru jungle, sme zase prehrali. Hej, isté. Wow, skoro 50% lifesteal. Ale... skoro 1-8 skore. No, ale ja väčšinou toto, od tých 8 umrtí mám od hráčov. Lebo ja si nerobím veci na hráča, ja si robím veci do jungle. A ešte ani raz nedal. Dobre, ale ja sa nebavím s tebou proste. Lebo nevieš pre jungle. To nemá zmysel sa s ním rozprávať. On vždy svoje rozprávať. Nebo Alexa vychváľuje, že má 1-8, čiže... Hej, sa tak sa bude... Oh, ale ma nedal ešte Monštrum a to mi ho dal Monštrum. Raz. Nikto sa radšej nerozprávajte s Alexom. Ale dobre. To dáte Xina. Jaj. Oni sú tam celý tým, čiže... Neviem, že sme pomoci. Čakaj, dáme tu pomoc Demi. Rýchlo, mi. A nevieš kusovať, Kubo. No, ja som nechcel kusovať. Tonight. Ne. Ja som sa chcel odrazu. Ríti.
som urobil koste raz blbosť. Rýchlo to tam defujte, ušujem. No, no, tak jasné. No, to sme prehrali. No. Good job. Už som to ma ani, už som to ma ani ja nezachránil. To je, no. Všetci na Alexa.